Hello. Tak. Tentokrát Jozef Klauzevic alebo Ignác Pišta a Franz, neviem čo. Týr 11, nemecký križniček, akože super lodička. Ja toto to, trošku akože takto. Nevedel ja som, že kedy začneme toto páliť a strilať. Uh, poslal mi to Ujo uh, a Hellos, od neho sú vždy kvalitné replaye, takže... Už, už sa niektorí z vás vypracovali na to, že fakt posielajú fakt dobré hry, takže viem, že tam je to kvalitka. Za čo veľmi pekne musím poďakovať teda, nejako že je to dosť, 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 dobré. Ja sa na Uja a na predvedený výkon celkom teším, pretože teraz som to hral, mám taký dojem pred týždňom na streame a, a, veľmi sa mi nedarilo s tou loďou to, čo by sa s tou loďou dalo spraviť. A mal som skôr taký, taký pocit z toho, že tá lodička mi veľmi ako 11 nesedí niekedy. Niekedy som mal ten pocit, že pre len hymne napriek tým o niečo málo slabším delám by bol možno lepšia voľba. Takže budem sa musieť pozrieť, či sa to dalo zahrať A asi aj inak, alebo či to záleží fakt od enemákov, čo ti dovolia s tou loďkou urobiť. Pretože... Pretože niekedy proste sa mi to zdá ako taká nedomyslená verzia. No každopádne, Lyona máme aj Fka za prdelou, proč sa nám uteká, Venecia je otočená mimo, Schlieffen nám ide na stred mapy a uh, do toho lietadlovka Riga nám cuva v strede mapy no ty vole to je normálne zabavinda na drhu hm toto bolo asi z Condeho Konvica, tam je za ním Repa nám obchádza mapu a uteká preč, pozri sa Republika ty vole, kompletne plná všetci títo no, akože Achalovsovi teammate sú v prdeli v podstate. Všetci utekajú, ale republika sa točí preč. A ešte tam má aj kamaráta zo so záum. Mhm, mm ty vole, tak to je logika. <coughs> tak tu sa možno niečo vymyslí, každopádne veľica, veľ, zla zostáva týmu. Príďte sa to minimapu, kde má vlastný tým. Lyon je stále AFK Riga je AFK. Projsen a Venecia už sú na ičkovej lajne. Tí akože, tí sa nezdajú, tí, to, tí tomu dávajú, teda akože, full kotela preč. Takže prvý sme nadostrali aj na dohľad. Toto sa stať tak ako už tam mám natankovaná 1,5 milióna na tú chvíľu. Je to celkom milé, že nemáci e, sú tam v piatich a v podstate nechce sa im pušovať, pozri sa ešte je to zaúteka. Je to normálne? Povedzte mi, či je to normálne v tejto hre. Je to, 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 to úplne šialené. Jako tých nemákov je tam 5, vidia jednu loď a vlastne dve utekajúce a vlastne oni čakajú a ešte, ešte stoja za tým. A to dokonca pozor, to som ešte nekomentoval, že tá šiesta loď, ktorá je pred nimi, je dedečkou, ktoré je to keplou. Takže už máme Kondé kusok od nás, výborne, Lyon sa prebral. Celkom zaujímavé a zábavné. Začali sme s upalovaním bitevčičky, no. Konkror rád horí a bálo, bálo ľudí sa v konkrorovie hasi, pretože predsa len Konvica vie dohylovať tie ohne. sú super hill, takže tomu to úplne až tak nevadí, že horí. Samozrejme, ideálne pre nás je, že jemu to nevadí a my máme na ňom damage, takže... <sík> Jakože, takzvaná win-win situation, No. Conqueror sa uhasil. My skúšame Buffalo, OK. To konde za prdelov je celkom zvláštne. Tá repa s tým dávam ešte viac. Dobre. Conqueror nám šupol ohník samozrejme pre istotu. Vyradený torpedomet. To nás úplne tak netrápi, nikto nemáme v dosahu torped. takže je to v pohode. Dobre, Conqueror má permá. Potom uhasení, takže to nám hodí nejaké bodiky navyše, to je fajn stále náš tým je zmetený a utekajúci preč. Nemácky tým je zmetenejší a netlačí. <laughs> ja tomu nerozumiem. Tak Enemáci majú jedno dedečko a teraz sa počkaj, ja sa neviem pozrieť čo to majú. Oni tam majú Jugumo. A Jugumo je v divízii práve s Republikou a Conquerorom. Úha, Uha tak kam išlo to Jugumo? Povedz mi kam išlo to Jugumo, keď tá Aliaška, domáca Aliaška za chvíľosovho týmu až teraz sa blíži na túto stranu. Riga bola doteraz AFK, Hm, mm, Jugu moje za prdelou. Už tam je do torpeda, je to vidno. Neviem prečo sme netrpili tým pádom. akože zrovna, akože Klauzevica, najbližšiu loďku nám. Prečo pretrpujeme grupu lodí? zrovna krížniky typu Venecia, no neviem, ale... To bude tiež nejaký pán mysliteľ. Buffalo 2 ohňajú Insta-R? Dobre, aj tak sa dá. Aj tak sa dá. Dobre bola pekná, do toho ohník, takže ešte mu tam nejaký ten šupnúť a bude to výborné. No Condé sa nám blíži celkom nepríjemne, nechápem, prečo Condé do nás nešupuje celú hru. Není mi, mi to tak nejak úplne jasné, že prečo to Condé nás tu zrovna ako klausovica, ako jedenáctku necháva doslova, že na, na, na pokoji. Niečo akože tomu chlapcovi, akože to, vadí. Jedna šota, nebola nejaká extra. Ehm, neviem, či do hory to bafalo, alebo ne, Nech som si úplne istý. Uvidíme Preca len križníky nehoria až za takú, za takú akože raketu. Takže je to veľmi otázne. Toto je zasa Hechanda z Conquerora pre istotu, ktorý som tam asi zjavne zacúval za okraj. A hrá to ala la Naše lode sa stále držia v strede mapy. Krásny pohľad, výborný. Ja si myslím, že táto hra začína pre prekvítať takouto blbosťou. To je ako neskutočné, fakt pozrite sa na to. Normálne 6 lodí v strede mapy. Ja, ja o sa nemôžem povedať ani pol, pol slova, pretože on fakt doteraz bol prvý na Takže zrovna uňho ňoho nadávať na to, že kde je, čo je a čo robí. Takže nejde ku bližšie, tak ako fakt jediná loď, ktorá by išla bližšie a automaticky mŕtva. To, čo robila teraz tá riga v podstate, dopadlo by úplne rovnako. Takže bohužiaľ. Horela nám repa, Conqueror nám tam docúval, zase nepochopiteľná situácia, prečo, prečo Conqueror v podstate, keď je v divízii s republikou, ešte k tomu s tým jugumom. tak tam nejde, vidíš to, že Yugumo kompletne dokonca uteká smerom preč. Konde stále stojí za tými ostrovami a čaká. Uh, repa, repa dáva, čo to boli, Hechonda z, predn z, predných diel, hej. No, tam už veľmi nedostrelíme, to je na hranici. Konvita zahorela dvoma ohňami, takže ideme sa mi venovať teraz Konde. No, Myslím, že konde to otočí teraz. To by bola veľká halúzka, keby si doslova po to prišiel. Repa je doklepnutá od našej lietadlovky. I aj to chlapci hrali odpočet. Aha, počkaj, to som sa aj nepozeral. Ale áno, Jutland je dead. GKčka je dead, ešte im tam ostáva lietadlovka. OK. OK. Tak možno, tak možno preto, enemácky, zrovna tá divízia sa na to vykašľala. ale ažka došla vyriešiť situáciu, výborne. Jugum nám ide dopredu, no je strašne mi ho nasvietilo. Neviem, či Nojstrašie mi v divízii s TTT, ale áno. Oú, Nojstra dostala teraz strašnú počuní. Pozor, náš tým možno našiel tzv. tie malé guličky a snaží sa ísť dopredu, ten Leon vyzerá, že normálne ako ide, ide, potlačil to večko, dobre on. No na druhej strane nám pušuje Yamato do kepu, vedľa neho Donsko, do toho tam lieta Kersar, štikakos, Roosevelt enemácky sa blíži na túto stranu. Sa ja tam zastavil. No toto je ťažká sranda. Ja toto trošku zrychlím. Kým sa dostajem na dostrel, či tam pôjdeme cez lietadlo alebo ne. Mhm, Kersar už na našu lietadlovku, výborné. Tro, Trochu si počkáme, tu sa nič také nedieje, tu idú nejaká lietadielka. Trošku to budem pretože ako to sú tie fázy, že keď on sa blíži k dostrelu a nepoužili lietadlo, tak tým pádom nemusíme to čakať 20 minút, kým sa k tomu dostane. Teraz ide lietadielko hore. No. No, prehádzovačky, vodka, CZ, no Toto no, by mohlo fungírovať. Ja ma to uhasené po dvoch ohňoch. Uh -huh. tá hra si povedala, že sme nezamerili. Kier sa až upalilo šlifna. Jugumo zničilo delami Neustrašimi. Uh -huh. No začína nám to tu pekne rednúť, popra popravde. Na jama to už nemáme dohľad. Dobre, zahorel. To by mohol možno, možno mohol zvýšiť akože spot. <coughs> Mal by to byť perma pretože predtým sa hasil. Nebude dlhý, pretože ako hasil sa už pred nejakými sekundami, takže až tak zase dlho horeť nebude. Roosevelt vytvoril toho Liona, okej. Okay. Okej. Okay. My teraz dávame Brodcajt na Yamato. Správa máme Kersarš a ešte k tomu Donskoj. Náš Proizen veľa toho nerobí. Yamato namiesto nás strela na Maltu, ktorá mu ide Brodcajt. To je vidno kam letia tie granáty. On tam videl lietadlovku namiesto Klausewitza do boku. Dobre. Tým pádom že vystrel tak samozrejme nám Yamatko akože uh, horí. Dá sa ďalší dekep to budú fajné bodiky. No jo. Proizen je tam spotnutý test lietadlá, takže... Tento tam chudák dostane teraz hečandami. Ja to znova dekepnuté, naša Venecia z Aliaška odchádzajú niekde na kraj mapy. Malta stále svieti, neviem kde a neviem koho, neviem čo teda konkrétne. Jako, ja mať free lietadlovú loď, a, alebo takto, že mať lietadlovú loď a ja mať free bitevku v kepe, ktorá okolo seba nemá žiadne podporné klížniky záčkami a podobne, tak to to by som farmil úplne ako prvé. To to je tam absolútne bez ačiek nechápem, prečo tam auto na ňom nelieta zrovna. A není to zrovna jeho tímový kolega. Aj napriek tomu, že hrali akože od, zjavne odpočet. No vidíme, Proizen odpali Donsko, a ja, bohužiaľ, nie. Ja ma to zahorelo, fajn, ja ma to prvýkrát po nás. Kresaraž letí s tým jeho lietod, lietadielkami zaprkavenými. No. Tady, tu a tudy, tady. Ďalší dekep na jamate, ďalší dekep na jamate. Za tie dekepy bude Bodikov, jak na stranech. No, týmeček nám odchádza zatiaľ, OK. OK, ja má to oheň ďalší. To bol druhý, uhasený na r -ko. Teraz nám ide o tú A aby nastane blapla, pretože... Donskoj nám zomrel. <coughs> ja má, pardon, ja to ďalšie... Ďalšie proste dekepy. Uh, typek s nickom Bismarck a je to Nemec, kto by to bol povedal. No dobre. Ďalší dekep, hm, mm, fajn. Je akože robiť misie na dekepy, no stačí ti jedno, ja to v kepe, no. Ktoré proste z toho kepu sa mu veľmi nechce a... Mal Malta, Malta, konečne, Uha, uh, pozor, pozor, Malta letí konečne, akože... ...správnym smerom, dobre on. Dobre on. To ja ma to mohlo byť sfarmené dávno. A nechať si bitevku dojsť tak, že mi dostali na ešte aj do tak to je úplne aj lepšie. Výborne, oheň a dekepy a to bolo ešte plus k tomu dobrý damage. Oú, oh, kersarš. Bacha na to, no. Ja to sa netrafilo, dobre. Dekep sme dali ďalší, to je fajn. Ja uh, ma to nám horí, takže keby ho tá letadlovka zafladovala, tak mohlo byť rýchlejšie dole. Výborne, živolka je tam, to je z toho, jak nám fajne horí Yamato. Takže to je výborné. Skoro 200 je doba, Inak akože mať doslova Farming Simulátor na bitevkách, kde kde tvoj tím v podstate nerobí ani prd, Keď sa hodilo hore lietadla, takže spomadla mu loď. Je to proste vidno, že hore s lietadlami a že zasad niekto absolútne ako keby uh, nehrá s tou loďou ako loďou, ale lieta si. OK. 219 Tyšicov zatiaľ nabúchaného damážu. Uh, v C môže byť úplne v pohode Jugumo. Naša Venecia sa rozhodla aj z, z kraja mapy konečne akože smerom do C. Mm. Letí tam aj lietadlovka, wow. I, ja ma to opustilo D, -čko. inak by ho kepovalo. Kersarž horla, ja ma to nevidíme, takže my sme doslova že uh, v krose medzi dvoma bitevkami. Enemácká lietadlovka je stredom mapy, no pána boha to je, a Yugumo, poď, Yugumo. Jednoznačne, to treba teraz po, po farmic. Akože tu ani není veľmi o čom. Dobre, a ešte jedna. Ešte jedna jak od maminky a Yugumo nejde no, spať. A potom do, doupalovať to Yamato. Výborná, super. Dobrá práca. Tak, Jambato. Jambato je na cuvačke. Ten kresar dokážeme aj na blízko vybuchať akože tými torpedami, s tým by som sa úplne akože netentočkoval. Pokiaľ nám bude jama to svietiť, to by sme mohli reálne ešte doupalovať. No. Vidíš? A aj tých zásahov, miliarda zásahov, ale až taký extra damage nám teda bohužiaľ není. Mhm. 1400 damage, nič moc dobré, Venecia zabrala, Venecia si hodila dokonca... Naša Venecka sa dala do full smokového režimu, kámo. A nejde smerom na tú lietadlovku. Normálne pozrite sa na tú minimapu a teraz sa pozrite, čo robí Venecia. Ani naša lietadlovka není otočená smerom na sled mapy. Venecka až teraz, keď niečo otočila kormidlo do C uh -huh, <coughs> Pritom tam má free keba, do toho free damage lietadlovky. Tu nám lieta Kersarž, do toho nám lieta lietadlová loď. Teraz ide o to, že čo, čo, čo tu spotneme, tu kresaržu niekde. Není ju vidno, už je ju vidno, výborne. Výborne. HPčka obnovované, pretože uh, ten... Už je Klausevic, ty vole Klausevic je ten kapitán, no viete, ktorý ten špeciálny. Ne Franz von Jutlands, ten druhý, bože môj. Neviem si spomenúť, ale to je ten špeci kapitán, on to má proste medzi skillmi, ako náhle máte trikrát spod lodičky, tak vám automaticky niečo dohyluje. Takže je to fajn. Dobre, Kersar dostala zahorla, medzi tým ten nám dával uh, lietadlami a hečandami a neviem čím, takže vyrozbijané moduly a všetko možné okolo. Kersar už má takú lepšiu palubu na strelanie tých hečok, takže tam damage pada väčší. No poď. Toto už on treba do farmiti. My už tu nemáme veľmi na výber a musíme dať nejaký kill. Venecka konečne došla do kepu a útočí na jednomáckú Wow, wow. 970 bodov majú skoro jednomáci, do toho majú dva kepy, ktoré im ešte stále fungujú. A... Je to tak. No, 980. To sú APčka tu, už není veľmi o čom, len sa to má akože snažiť vyhnúť, ale rýchlo ho doklepnúť, pretože čas je neúprostný. Čas je neúprostný, 990 bodov, 280 tisíc nabuchaného, 998, 998, o, je tam kill, dobre, je tam kill. Toto bolo akože 4 sekundy pred koncom hry. Čo urobí tá Venecia s Rooseveltom? Roosevelt Ruzult dostáva bomby aj od Malty, aj od Venecie. Venecia je stále v kepe. My ale zao nevidíme. No. TCTčkar píše chod byť zao. Je, je, je low. Mhm. Uh -huh. Tak teraz chválni. 60 Tam je zao. OK. My musíme ísť na letadlo. Veľmi veľmi veľká vzdialenosť jediná šanca ako to vyhrať je, že Venecka zabije tú lietadlovku do, do, do času, kým sa tá hra proste skončí. Venecia ju zabila, výborne. Výborne. Venecka ju zabila. No, ale my sme vypadli, tá Venecka vypadla z toho kepo, lebo išla zabiť lietadlovku. Hmm. A naša lietadlová loď je úplne že na kraji mapy, úplne úplne že na J1 a kým z J1 kámo on doletí, až na to zao, hmm. tak tá tých 40 sekúnd, kedy končí hra, sa to asi neudeje, ja to skládne zrýchlim, je to tak. Bohužiaľ Nemáci to proste doslova, že dokepovali bez uh, najmenších problémov, čože teda veľká škoda. Uh, ja som nechcel každý radosť, ale videl som, že to prehra každopádne 285 tisíc nabuchaného. A teraz to, čo by ste vedeli, čo spôsobili tie dekepy, tak spôsobili to, že po prehre máme 2281 base expov, po prehre máme viac ako druhý po vyhre z nemáckého týmu, to sú proste brutálne veci. Neskutočné base neskutočné, ten Klauzevic akože keď má čo farmiť, tak fakt pofarmil, strašné bomby tam dával. Niečo aj zarobené. urobený a poslaný screenshot aj z loďky, ako má urobené moduly, ako má spotrebáky a plus výbava na kapitánovi. Gunter Luten sa volá, tak Luten zabudol som. Takže Gunther Lutens je kapitán, takto má vybaveného, toto má skilly, takto má moduly na loďke na Klauzevicovi a 2200 basex po prehre je proste Brutus, je to absolútny Brutus, takže ju achelosť, tak ako vždy u svojich replayov proste, je to, je to bombovica. Díky moc za tento replay, škoda prehry. A na konci to si to zvrátil, ale za robilo urobilo dobrú robotu, že odišlo úplne dopreč a škoda no, škoda. Dalo sa to vyhrať určite. Takže díky moc za replay a vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme na Twitchi neskôr. Pa, pa.